Hádajte, o akej ľuďke bude toto video. takto. Ja hneď z úvodu musím povedať, že som mal dneska pripravené úplne iné replaye. Len som tak nejak dospel k názoru, že v podstate tie hry, ktoré som chcel reálne komentovať alebo replaye, nie sú na takej úrovni, aby to dostalo komentovaný replay. Vidieť som ich videl, nebolo tam nič, v podstate tie hry boli pekné, vy ste to vyhrali, niekto je prehral, ale malo pekné skore na konci, každopádne buď tam bolo veľa kolečka, buď tam neboli screenshoty, alebo tá hra nebola buď ničím zaujímavá, že tam bol povedzme, že nadštandardný výsledok mierne na danú loď a s nejakými pár killmi, takže akože zasa ani ne, že 6 kg pomaly plus, alebo minimálne kraken a minimálne akože 250 alebo povedzme nejaká zaujímavosť a podobne. Takže bohužiaľ, bohužiaľ, mám sice jedno video skomentované popravde, len ho nemôžem vydať, pretože to keby som uverejnil s tým komentárom, tak dotyčný ma totálne zabije, 100%. Tak som si zobral ďalšie video do parády a samozrejme ma tu čakala táto strašná sranda. Takže som celkom akože spokojno zvedavý, aký teda vzhľadom na to, kto to hral. A tak Lukáš hrá tie lietadlovky vie, takže u Lukáša sa dobre kúka na to, jak to, akým spôsobom to robí. Naposledy som urobil video, mám taký dojem na Roosevelta, čo ten prasak dal 300 neviem koľko tisíc, takže a bolo pekné vidieť a sledovať, že akým spôsobom to vlastne robí. Teraz si povedal, že nezoberieme bombičky, zoberieme torpeďáky, OK, aj možno to zrýchlim, pretože ako predsa len tie lietadla síce letia nejakou rýchlosťou, ale ľudí trhá pravidelné odzlosti, keď sa pozerajú na lietadlové lode, ako sa hrajú. Inak, aby ste vedeli, samozrejme, je to z Rankedov, bol Nakimov proti Midwayu. Lode boli Ohio, Schlieffen, Incomparable, Mecklenburg, Preussen, Salem Zao proti Vústrovi, Stalingradovi. Takže v podstate výhoda v takých nejakých poláčkej veciach na enemáckej strane. V tomto prípade. To neviem, či som to nespomal moc. Asi áno. No a ja som mal teraz taký ten pocit, že tie torpeda nezhodilo dobre a vzhľadom na ten pattern, ktorým to zhadzoval. A nakoniec vlastne tie torpeda dopadli dobre. Neviem, či to tak ukazuje debone len v replay, aj teraz idú v podstate pekne rovno. Ale stalo sa mi to aj v hre, že ako keby ti ukazuje, že nemáš tie torpeda domerané, pritom ich vypustíš a pritom tie torpeda trafia úplne dobre, takže možno je to zase nejaká tá nová fičura od VG, samozrejme. No, prečo je tento replay, to sa samozrejme dozviete až potom. A Biako, samozrejme, pretože proč Biako ne. Samozrejme, zase bude veľa kvíkotu a jakotu, to vám hovorím rovno. To zase bude zábavinda, ja to budem trošku možno zrýchlovať, pretože neviem, či sa chcete pozerať na prelet lietadiel zľava doprava, sprava doľava aktuálne. Takto z úvodu hry. Ono mňa hlavne zaujíma ten priebeh celkovo. Bolo. Jako do Vústra je dobre všetko. Jako Vústra nechceš nalietavať. Fakt, že ne. Moc hore, moc dlho drží hore tie lietadlo. On s tými sa snaží vyletieť von, aby ich nestratil. A potom ich až opúšťa, to ja väčšinou akože tie lietadla rovno opustím, ale ale vidno, že on si tým zachránil lietadla na lodi. To je celkom zaujímavé. No trošku mu to zrýchlime chalaňovi, čo vy na to? Jako aspoň tak trochu, nás môže plus 1 rýchlosti pridáme. Tie nálety možno budem spomalovať, ale aby tá cestovná rýchlosť, kým to niekam dojde, nebola až taký prúser. To bolo hodne dobre na prdel. Aj za pekný damage. V lietadlovke v podstate je pravda, že tu môžeš vyčítať len jednu vec. A to, že keď si niekto naletí v podstate buď špatne, alebo sa nevyhne flakom. Ako náhle ale splní obidve tie veci, že aj naletí dobre, aj sa vyhne flakom, tak tým pádom väčšinou tá lietadlovka dáva pekné dropy. Popravde.
stále bude platiť to čo proste ZAO dostalo ničiváka. Na. A máme tady první obieť a dokonca len na strane NMAKO, ale na domácej strane. A to pritom Ohio nám zomiera. Naše Ohio je v kepe, zomiera rovnako. NMAKO lietadlovka mala asi 9000 HPček medzi tým. Kámo, čo... Hovorím, tieto rankedy, to čo za halúze tu sa dejú. Dobre, NMAKO Ohio horí, dostalo bombu, ale healuje. Medzi tým ako... Tu sme vydropovali. Dobre. Aby sme prešli cez obranu, výborne. Snažíme sa dodropovať Nakimova. Však je samozrejme akože... Má málo HPček, takže to bude pekný drop, ten Nakimov je mŕtvy. Takže sa zbavíme lietadlovky, že by. Bum bum bum, je to tam, lietadlovka dole. Medzi tým sa Ohio samozrejme hneď po sebe vymenil incomparable tam. Domlaskol to naše a... Neviem to domlaskol to ich, ale v podstate je dead. Nakimov už nelieta, to je toľkom halus. Ten náš Mecklenburg so Schlieffenom si toho Nakimova podali z prdeho odzadu, keďže bol svietil. A veľká chyba, keď ide s lietadlovkou zrovna v tomto matchmakingu medzi desiatkami, akože sa snažíš tlačiť smerom dopredu, pokiaľ vidíš, že tie lode sa tlačia do teba, kámo, lietadlovalo. Toto je práve tá, ako keby tá nevýhoda tej lietadlovej lode, že lietadlová loď, áno, dokáže tými lietadlami narobiť veľký damage, ale sama o sebe nemá žiadnu obranu proti výstrelom. V podstate, ako náhle vás bitevka ujde na 20 km, vy ste hore s lietadlami, kámo, no není ani jedna lietadlovka, ktorá by bola schopná sa v sekunde rozbehnúť a dodžovať proste tie bomby, ktoré dostane. A ako náhle to nejaké bitevky alebo lepšiemu krížniku so strelom fakt dobre sadne, tak je schopný vás proste vyndať na ranu. A to je zase vec, ktorú lietadlová loď nedokáže žiadna, aby to vrátila niekomu naspäť. To znamená, lietadlovka nemá šancu zabiť nikoho na ranu. Ani omylom, takže Lukáš nalietáva, kámo, s tým idvem, jak s Rooseveltom. Pravidelne doprava, úplne to vytáča, koľko som normálne dívaj ho. No, pekne. 3 bomby, ja by som osobne nalietával, inak ale to je pohode. Medzi tým na druhej strane vám zomrel zasa Salem. Lebo sem tam vrátil... Aha, tak už tam zomrel aj ten Mecklenburg, chcel som povedať, že... Vrátil sa tam Stalingrad s Preussnom, k tomu Lustrelium pomôcť. A... ako... Zomreli tam obidve naše lode, takže oficiálne... Výhodu, ktorú mal Lukášov tým, že teda zabili lietadlovku a je to pohodinda, tak výhoda je práve v prdeli komplet. To je super. Mám pocit, že toto momentálne píše do chatu Wooster, pokiaľ sa nemýlim. Enkoc bol tuším Wooster, ne? Áno. Hej, Wooster. Myslím, že Wooster sa snažil nalákať lietadlovú loď. Výborne. Team depends upon you. NMAcky incomparable double torpedami Schlieffena a vypísalo to ako prvého. To znamená, Schlieffen až potom vytorpil incomparable, takže sa vymenili. Ale prvý bol mŕtvý, teda akože... domáci Schlieffen. OK. A my sme ostali sami na Wustra, Stalina, Preussna. S teoretickou šancou, že keď to vyhráme, tak samozrejme bude solo warrior. Pretože prvý kill bol samozrejme akože enemácky, nie náš. Takže oficiálne sme ostali 1v4 na konci. Podľa výpisu. Ako ničiť Wustrovi život je jedna vec, ale akože mať tam jeden kepiček a enemáci ďalší kepiček. Wuster sa do neho úplne evidentne blíži. Ale Wooster teraz dostal dobrý výkrm, kámo. No. Wooster to má hodne, hodne nahnuté aktuálne. Dokonca aktívny flooding. Snaží sa chlapec teraz tou barážou. Aj tá baráž má limity. Keď netrafíš flak, tak si v podstate v pohode. Trojka a doklepnúť. 9 rakej, to sú hváry, tie nedávajú taký damage veľký. To bolo vidno, že 9 raket dalo nejakých 4000, to dalo damage, takže to není zas tak veľa. Keď si narátate ten čas, keď on musí dojsť k tomu cieľu, tak akože to je práve to, čo hovorím. Všimajte si, vždy na tej lietadlovke porovnávajte čas, kedy lietadlová loď potrebuje čas, kým doletí niekam a potom výsledný damage, ktorý spraví tým náletom.
a porovnáte to s inými triedami lodí, zistíte, že tá lietadlová loď na tom není zas tak dobré. Ona jedinú výhodu, fakt, ktorú v tomto má, je práve to, že ona si môže doslova vybrať celú mapu, hej, kam poletí. Čož ty si v normálnej lodi limitovaný len tým, čo v podstate vidíš alebo kam dostelíš. Tiež to lietadlovka môže síce leteť kam chce, na druhej strane ale... tiež nemôže dojsť do 5-6 lodí, dobre. No čo? LOL 400! A Wooster už je expert na protilietadlovú obranu, blíži sa nám tam Stalin. Ešte vzadu niekde ten Preussen, no to je hnus, kámo. To je hnus, lietadlovku. Jak prehádzuje to M-ko, znamená, že zapína autopilota na lietadlo, na lietadlové lodi. Neviem, prečo není vidno drahú autopilota. A neviem, prečo ma hentem vypisuje, ty vole, že má utekať na kraj mapy. Jako ako, kedy ich tam dobehne. On ich potrebuje dobúchať, ne, utekať na kraj mapy, dobre. Hej, Wooster je mŕtvý, tomu sa nevyhne. Už mu tam píše, že zabil Woostera a Preussena, lebo sú low. Jako neviem, čo tým úplne by vyriešil, pretože Stalingrad by medzi tým zobral Ačko, tým pádom... ako... Enemáci budú mať proste dva kepy navyše, dokonca ten Preussen na pravej strane mapy smeruje do C-čka. Je pravda, že Preussen má menej HP-čiek oproti Stalinovi a Stalin zrovna tým, že nemá hydro, tak má baráž. Takže je to tak. Tu už vydropovávame von lietadla, tie pridropy robíme. Schválne, výborne. Pošetríme lietadla, Stalin má fakt nechutné Ačka. No. Jako Stalin v dnešnej podobe sa dá de facto to lietadlovko celkom pekne dohantiť. Pokiaľ sa ti podarí nejaký flooding, prípadne ohník a on sa opraví, tak samozrejme má to ten zmysel. Prečo to tak robiť? Stalin už utočí na nás. OK. Dobre. To bude pekný strike, dúfajme aspoň za 5. O, 11 dokonca, 2 ohne. Tak toto bol famózny strike tam v tom prípade. 11 dvoma ohňami je hodne to, čo pomáha. Bolo by dobre, keby ten Stalin stlačil R-ko, aby to okamžite zhorilo jak fakla po tých bombách. Stalin aktívny a baráž, to je nechuťarná, toto je fakt nechuťarná. Stalin si nechal tie dva ohne na sebe. Hen čo to robí s tými lietadlami, kámo. Tam je setrvalé poškodenie jak prasa veľké. $15,000 drop, ten bol pekný. Preussen už nám bere C-čko. Stalingrad bol asi po oprave, on nemal R-ko, kámo, on sa normálne nechal... On sa normálne nechal doslova do písmena akože vypaliť, takže v podstate to naše, že aby stlačil R-ko, nebolo potrebné, keďže asi ho nemal aktívne. Nalietávame proste z... Jako kámo, ten typek normálne mu píše, že pokiaľ toto dokáže vyhrať, tak mu bude strážiť jeho deti. LOL, no pekne, no kámo, no teraz ten flooding Wargaming, no tak, teraz ten flooding sa pýtal jak nič. Toto bolo normálne, ako, keby flooval, tak tie lietadla tam ani nedoletia, normálne ho zabije, ale dobre, toto ho je drbne, to je za 1000 HP-ček, to odpálite v pohode. Takže Stalina sme vyriešili. Preussen nám strela hečka, máme 5 minút 50 do konca hry. A lietadla akože tak nejak nám chýbajú v hangári. Vidíte, že ako letko letíme. 4 lietadla to má v sebe. Namiesto akože 12. Takže kapanek, sme na tom s lietadlami hodne špatne. Preussen má 54 000 a nemá veľmi dobrú protitorpedovú obšivku. To niekam posúvame autopilot, tam není vidno, kam vlastne smerujeme s tou lietadlovkou. Ja osobne by som išiel na tú loď, aj keď akože štvrtinovou rýchlosťou, ale akože smerom k nemu. Aby som skrátil tú dobu letu, rýchlo tam vystrajkoval. Pretože majú dva kepy a nechceš tým čakať. No, a toto vidíš. A teraz toto bola veľká smola, pretože trafil 5 bomb, ale bez ohňa. A toto je zastavec. Ten Preussen mal miliardový čas, kým došiel, kde je. Absolútne nemohlo byť z ničoho opravený, zapálený a podobne, nebol v oprave. Tie bomby majú šancu na zapálenie viac ako 60%. To je ako...
trafilo ho 5 bomb a nedostal ani jeden oheň. Wargaming, toto sú presne tie veci, ktoré proste, pri tomto si tú štatistiku môže schovať doslova, že do prdele. Je to absolútne... Kolik to má letadiel, tá skurvenina? Dobre, Lukáš ide na neho, takže urobil presne to, čo som ja hovoril. Výborne. Výborne, výborne, výborne. Teraz dostane pekný nálož, keď dostane všetky torpeda. Fantastický, 18 000, úplne super. Úplne super. Tentokrát s floodingom, až neuveriteľný počín normálne. Že VGčko nám dopelo flooding, to je zrovna vec, ktorá mu absolútne nefunguje. To bolo do tej lode správne, my sme teraz zastavili, to je dobré. Čumákom otočený na enemácku loď, fajn, ideme tými bombami, tam máme jednu letku. Jako popravde trafiť 11 000 by sa dalo, keď dá pekný nálet, tak ho na šupu zabije, keď nedá pekný nálet, bude ešte musieť potrebovať ešte jednu letku na to. Ale toto bude pekné, poď. Už naletávaš správne, no proč sem točí mierne, ale furt netočí dobre, a ORP to bude nejaký poliak, že? Tento bude pekný. Poď, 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 ham do piči. Mňam. Je tam aj s ohňom, neopraviteľným ohňom, prečo bol opravil flooding. Čau. Jop. Jop, jop. Je to tak. Jediná výhoda lietadlové lode je, že pokiaľ s ňou vie kurva niekto hrať, tak je fakt schopný urobiť presne to, čo vidíte. A to je osamelého bojovníka. To je bohužiaľ jediná pravda o lietadlovkách, že lietadlové lode sú v tomto ohľade tak neskutočne silné, že ako náhle ich niekto ovláda, je schopný tú hru doslova poťahať sám. Tentokrát to bolo úplne evidentné. Je ako osamelý bojovník, inak by to video nebolo. Je to topečka 2800 Base Expo, ja si myslím, že není o čom. Myslím, že pán zo spätnázom mu slúbil, že mu postráži deti, takže je to v poriadku. Jako, kámo, Stalingrad 72, prosím 58, Wooster 54, nakýmoval len doklepol. Môže byť, takže... Ja osobne si myslím, že v tomto je tá lietadlovka doslova neoceniteľná a nenahraditeľná. Osamelý bojovník, najzocnejšia to medaila v tejto hre, samozrejme. Takže Lukášovi gratulka, pane. Ujovolnec je v AK v reále Lukáš, takže Lukášovi gratulka, ďalšia lietadlovka v jeho podaní, zase to bolo dobré. Dokonca mám taký dojem, že ak naletávaš z boku s tým midvejom, tak to je normálne tí kokosti, nejak dobre padali tie bomby na tej lode. Ja si tie naletávam pravidelne spredu alebo odzadu akože kolmicu a viem tam doletieť aj v plnej rýchlosti. Takže mám iný námer náletu, ale škoda, že tam nebolo dedečka, lebo to by som si kúkol, jak dávaš tým midvejom dole dedečka. Videl som to, keď hrali naposledy spolu. Ale asi budem musieť ešte niekedy postať pekný replay s midvejom ako rektíž dedečka, lebo ja mám veľký problém v tom, že keď ho naletím pod správnym uhlom, tak akože tie dedečka väčšinou trafí jedna, maximálne dve bomby. A viem, že proste je tu nejaká mechanika, ale ja som si to ešte doteraz nepozeral, tak si to možno kúknem od teba. Ako viem, že lietadlovka dokáže dať 3 bomby pravidelne na ten nálet, tým pádom dedečko fakt vygumuješ jednou letkou. Ale mne sa to teda akože nedarí sa mi to a väčšina je to také, že dedečko stačí, že sa vám mierne stočí a bomba ho netrafí už ani jedna, nelenže dve. Takže asi toto mi ešte tak trošku chýba pozisťovať, každopádne ja sa mám ešte čo učiť. A fakt díky moc za replay, aspoň vidno, jak sa normálne doslova, že vyhrá tá hra zo štartu, keďže im zabiješ lietadlovku. Dá doslova, že ako to povedať slušne, prehrať, tak dobre, toto je to správne slovičko, spisovné a nie vulgárne. To som povedať to prejebať, ale nebudem to hovoriť do videa. A jak sa to dá nakoniec ešte vyťahnuť doslova z tých straček von, takže ako fajn, no. A to fakt, toto sa ti stane väčšinou len na týchto rankedoch. To akože tieto obraty a zvraty, kámo, na randome, len tak neuvidíš. Každopádne, pekne veľký monitor máš, keď tak vidím ten screenshot. To typujem na 32 zasa. Ty vole, to sa musí hrať na 32. Ja už mám 127 na tých... 30 cm celkom taký akože problém, že keď sa na to kúkam dlhšie, neviem, čo by som hovoril 32, ale pekne, pekne, díky moc Lukino za replay, viem, že ľuďom sa to určite páčiť nebude. Len tam vlastne som opäť, ale mi tam vymazať. Zrovna som dneska videl nejaký screenshot na Facebooku, niekto dával lietadlovku, že dobre si ich tam pofarmil. Hneď prvá odpoveď bola, že mali by vymazať teba aj tú celú trade lodi vrátane ponorek z tej teórii. Takže predpokladám, že takýto replay dneska úplne sa bude do toho hodiť. Takže díky moc, vám díky za pozornosť. Kľudne napíšte do komentárov, čo si myslíte o CV a Lukášovom výkone a blablabla. No a my sa počujeme potom samozrejme odpovedať alebo na večer na streame. Čakajú na zrenkedy, takže tešíme sa spoločne. Zatiaľ, papa.